máme za sebou. Asi je čas na to, aby sme priamo spustili sa do debaty o podujatí. A bolo by asi dobre, Peter, keby si ty hneď tie svoje také dojmy, aby si to krátke pokúsil sa zhrnúť. Je celkom jasné, že s týmito filmy si do Francúzska nešiel, o to viac si užíval tie výsledky, ako si ty videl po svojom účinkovaní. Ja by som chcel najskôr všetkých privítať. Zdravím vás. Veľmi som rád, že sa niečo takéto mi mohlo podariť a som veľmi rád, že Slovensko to medializovalo a že fakt Slovensko videlo aj iný šport, ako je futbal, hokej. A som veľmi rád, že vlastne Slovensko mi držalo palce, lebo je to tiež dobrá podpora, keď nemal som zase nejaké veľké informácie, ale vraveli mi, že je to tu dosť hore nohami. Takže to som bol veľmi rád. No a ďalšia vec, ako už bola povedaná, tak do Francúzska som s týmito úmyslami teda vôbec nešiel. Šiel som tam skôr, že uvidíme takýto veľký pretek, ako dokážem zvládnuť. No a 7 dní, vlastne 8 aj s prologom je dosť veľa dní, taký dlhý pretek som ešte ani nešiel a skoro každý deň bolo okolo 200 km. Jednu etapu nám skrátili kvôli zlému počasiu, lebo snežilo. Takže ešte aj to bolo dosť také drsné, že vlastne dosť zlé počasie tam bolo. No a vlastne všetko okolo toho je to dosť neočakávané a trochu ma to všetko zaskočilo. Že som mohol vyhrať aj vlastne toto všetko, čo je okolo toho. To všetko robí do dňa na deň a vidno, že ten čas letí. Ďakujem pekne, Peter.